Radšej budem ticho, len aby bol pokoj. Na prvý pohľad to vyzerá rozumne. V skutočnosti si však neurobila prvý krok k mieru. Prečo je toto pre tvoj vzťah nebezpečné, ti poviem v tomto videu. Vyhýbanie sa konfliktom vyzerá na prvý pohľad nevinne a veľa žien si aj myslí, že tým chránia vzťah. V skutočnosti však konflikt nie je to, čo ohrozuje vzťah. Vzťah ohrozuje presne to, že prestaneme pomenúvať dôležité veci. Že začneme obchádzať pravdu a že medzi partnermi tam, kde má byť blízkosť, nastane ticho. V realite to vyzerá tak, že prestaneš hovoriť o tom, že ťa niečo zranilo. Že prestaneš hovoriť o tom, že sa cítiš osamelá, že niečo potrebuješ, že ti niečo prekáža. Navonok to možno vyzerá, že je všetko OK, ale vo vnútri vzťahu už začalo niečo veľmi nebezpečné. Pretože ty už nevidíš dôvod, aby si hovorila. Pretože si myslíš, že je to úplne zbytočné. Práve o tom hovorím aj v mojej knihe Konečne vypočutá, kde sa venujem rôznym formám komunikácie, ktoré sú nezdravé, ktoré ohrozujú naše vzťahy a ukazujem zároveň aj to, že ako hovoriť spôsobom, aby to tá druhá strana prijala bez boja a aby sa tým pádom zlepšoval váš vzťah. Pokiaľ ťa to zaujíma, link na túto aj knihu nájdeš pod týmto videom v popisku, ale aj na konci tohto videa. Prečo to robíme? Prečo prestaneme s partnerom komunikovať o dôležitých veciach? Väčšinou je to preto, že máme strach z reakcií partnera, pretože už máme veľa skúseností, kde keď sme priniesli nejakú dôležitú tému, tak partner reagoval napríklad tak, že sa uzavrel, alebo otočil túto vec proti tebe, alebo sa úplne stiahol, nastalo nepríjemné ticho, alebo to skončilo veľmi nepríjemnou hádkou, ktorá potom mala také svoje dozvuky ešte možno niekoľko týždňov. A ty si zistila, že je to ešte horšie, ako to bolo predtým. Môže to byť aj preto, že si už rezignovala, pretože si to skúšala x-krát, ale nikdy to neviedlo k tomu výsledku, ktorý si chcela. Dôvodom môže byť aj to, že sa snažíš udržať mier vo vzťahu za každú cenu. V takomto prípade nechceš otvárať polarizujúce témy, pretože si myslíš, že keď je tam pokoj medzi vami, tak to znamená, že ten vzťah je v poriadku. Ale v skutočnosti je to len fasáda, pod ktorou sa skrývajú tvoje nevypočuté a nenaplnené potreby. Takže krátkodobo to môže fungovať, ale dlhodobo to vedie k deštrukcii. Niekedy však môže byť dôvod aj ten, že ty si chceš udržať a chrániť ten svoj vnútorný pokoj, pretože už pre teba nemá zmysel bojovať neustále s tým tvojim partnerom. Čo sa deje pod povrchom takéhoto vzťahu? Keď prestaneme otvárať dôležité témy a pomenúvať tie naše problémy, tak tieto záhadne nezmiznú. Oni tam zostanú napriek tomu, že sa tvárime, že tam nie sú. Neriešené problémy narastajú a vytvárajú medzi nami chlad, odstup, rezignáciu, pocit odporu, veľmi často pasívnu agresiu, podráždenie a beznádej, že má zmysel ešte niečo pre tento vzťah robiť. Zároveň narastá aj pocit odpojenia medzi nami, pretože my už nedokážeme vytvárať blízkosť. Pretože blízkosť nevzniká tým, že my nemáme čo riešiť spolu, že neriešime problémové konfliktné situácie. Blízkosť vzniká práve tým, že my dokážeme ustať rôzne emócie. My dokážeme ustať aj nekomfortné situácie bez toho, aby sme stratili to naše spojenie. Čo sa v takejto situácii deje v tebe ako v žene? Jednoznačne, keď prestávaš otvárať dôležité témy, ktoré ťa trápia, ktoré ťa bolia, tak to neznamená, že ťa prestanú bolieť a prestanú trápiť. V takejto situácii sa mení tvoj vzťah k tvojmu partnerovi, pretože vo vzťahu s ním sa už prestávaš cítiť bezpečne. Prestávaš sa cítiť tak, aby si mohla otvorene hovoriť o svojich pocitoch. A v takomto prípade potom dochádza k tomu, že tie city ochladnú. Prestávaš cítiť, čo si k nemu cítila predtým. A nie je to zo dňa na deň. Často je za tým práve to dlhodobé obdobie neriešených vecí, vnútorného osamotenia a sklamaní. Muži často túto situáciu podcenia, pretože si myslia, že keď partnerka neotvára nejaké témy, ktoré chce riešiť, keď zrazu nehovorí o žiadnych problémoch, že je všetko OK. Lenže často je to práve tá finálna fáza pred tým, ako sa tá žena rozhodne z toho vzťahu odísť, pretože už stratila akúkoľvek chuť a silu o tento vzťah bojovať. Čo v takejto situácii robiť? Zmeniť takýto vzorec fungovania si vyžaduje odvahu vymeniť ten krátkodobý komfort
za dlhodobé prežitie nášho vzťahu. V takom prípade je potrebné najprv sa pozrieť na seba, pozrieť sa pravdivo na seba. Lebo ak si hovoríš, že ja mám nadhľad nad tou vecou, ale v skutočnosti vo vnútri cítiš bolesť, tak nemáš nadhľad nad vecou. Potom je potrebné začať komunikovať o veciach úplne iným spôsobom. A to tak, aby to nebolo z tlaku, aby to nebolo z pozície obvinení, aby to nebolo práve vtedy, keď je to všetko tak nahromadené v tebe, že to všetko vybuchne. Ale práve naopak, aby to bolo podané takým spôsobom, že to tá druhá strana chce prijať, je schopná to prijať a je ochotná to prijať. A na to je potrebné vytvárať to bezpečné prostredie nielen pre seba, ale aj pre tú druhú stranu. Snaha udržať mier vo vzťahu za každú cenu a vyhýbanie sa konfliktom nie je prejavom stabilného vzťahu. Je to ako keď sa rozhodneš, že nezaplatíš faktúru a pritom dobre vieš, že v budúcnosti ju budeš musieť zaplatiť, ale aj s úrokmi. Práve preto je potrebné, aby si začala všímať, kedy prestaneš hovoriť o dôležitých veciach vo vzťahu z toho dôvodu, že už neveríš, že to má význam. Ale čo, ak v tom vašom vzťahu prestane hovoriť muž? Toto je druhá strana mince, o ktorej sa budeme viac baviť v budúcom videu. Dovtedy ti odporúčam, aby si pozrela toto video o tom, kedy sa z partnerov stávajú spolubývajúci. Ďakujem ti pekne za pozrietie tohto videa a teším sa na stretnutie už na budúce. Maj sa krásne. Ahoj.